Chudinka ten Fero. Tak to skončil, my už ho nikdy neuvidíme, chápete to? Ale Skajka, Miky, nepláč. Však možno vám sem pridelia ďalšieho policajta a ten bude mladší a možno, že aj, jak sa hovorí, krajší. No, prosím ťa, Miňo. Skajka. Slúchaj tu teraz, ako zober sebe to, hej, z tej pozitívnej stránky. Chápeš, že keľo ľudzom Feri pomôže vlastne? Počítaj, hej, len si to spočítaj. Pečinka, jeden kus. Obličky, dva falátky, pľúca, šerce, žalúdek, očné buľvy, to hodne môžeš použiť takisto. Vážený, teraz som bol na koberci u starostu. Viete, čo mi povedal, že sme absolútne neschopní? Keď sme prišli o kolegu policajta, toto mi povedal. Vraj chce zrušiť naše policajné oddelenie. Tak, radšej si zavolá policajtov z Bratislavy. To ako Maroš, to teraz si pána, pôjdem nazad do Humeného? Ty nie, tam pôjdem ja. Ty pôjdeš na Luník 9, ako ja toto vysvetlím Ruženke.